V sobotu na Pampovej drahe na Hornohodružskom rybníku prebehlo tretie a zároveň záverečné kolo poháru Pump Cup, ktorej organizátorom bol nový klub Bike Racing Slovakia na čele s Braňom Repiským ako riaditeľom pretekov. Bola to súťaž troch pretekov na dráhe Pampovej, čiže jazdilo sa v elitných kategóriách bez reťazí. Je to taká disciplína, ktorá je vhodná pre všetky odvetvia cyklistiky, čiže sme sa spojili, aby sme tu dali dohromady jazdcov na odrážadlách, na bikrosových bicykloch, ale na veľkých horských. Čiže máme za sebou tretie kolo a posledné našej série Pump Cup, súťaže na pumpových dráhach. Poznáme kráľa pumpu. Keďže išlo o priebežnú súťaž, ktorá trvala niekoľko týždňov, v jednotlivých kolách sa vždy vyhodnocoval len víťaz z každého kola. V sobotu sa už jazdilo na súčet všetkých troch kôl s najnižším časom, rozdelených do šiestich kategórií, z ktorých vzýšli víťazi, ale aj absolútny víťaz tohto ročníka. Samozrejme, tieto akcie sú veľmi dobré pre decka, hlavne už aj pre tých rodičov, aby videli, čo to je. Zaujali tie deti, oni vidia. Samozrejme, ten pohyb na tom je úplne perfektný, hej, na naučenie sa bicyklovať. Hlavne tá dráha tým, že je asfaltová, takže dá sa použiť aj tá kolobežka, odrážadlo, všetko. Takže myslím, že úplne na rozvoj, či už ani nie len bikrosu, ale celkovo jazdenie na bicykli je to vynikajúca vec. V kategórii odrážadlá zvíťazil Samuel Cvik z Nových Zámkov. V kategórii juniori 5 až 7 ročný zvíťazil Filip Repiský z BRS Žarnovica. V kategórii junior 8 až 11 ročný sa zadarilo Adrianovi Pastuchovi z BTC Vajnory. V kategórii junior 12 až 15 ročný zvíťazil Jakub Wolfinau z BRS Žarnovica. V kategórii Master 36+, sa postavil na stupienok s číslom 1 riaditeľ pretekov Branislav Repiský z BRS Žarnovica, no a dievčatá 5 až 7 roční, najlepšia bola Viktória Danková z BRS Žarnovica. Absolútnym víťazom pohára kategórie Elite sa stal Lukáš Paštrnák zo Žarnovice. Tak jazdilo sa super, keďže je to prvý ročník, tak som veľmi rád, že chalani to takto zorganizovali. Samozrejme ďakujeme Braňovi Repiskému, že prišiel s takou myšlienkou. Jazdilo sa parádne, bolo super, veľa jazdcov. No a čo k tomu dodať, no vyhral som to, som celkom šťastný z toho a myslím, že ďalšie ročníky budú fakt super, ak sa v tomto bude ďalej pokračovať. Organizátori ešte netradične venovali špeciálnu cenu bicykel, tentoraz nie víťazovi, ale losovaním z kategórie junior. Novúčičký bicykel si odniesol Aleš Ševčík zo Žarnovice. Náš ten pôvodný zámer, keď sme začínali vymýšľať tento pohár, tak bol, že by sme sa zamerali na jazdcov z blízkeho okolia a z regiónu, ale veľmi nás potešilo, že prišli jazdci ako z Bratislavy, z Trnavy, tak z Košic, čo nás veľmi teší, lebo by sme veľmi chceli tento seriál rozšíriť aj na iné regióny a potom to nejako spojiť. Takže mali sme tu jazdcov z celého Slovenska a to nás veľmi teší.